v priamom prenose. Vylodený Vorvaň. Ale to je vylodené v Normandii do piči. Tak aha, tak to sa švíka, ja som neošal. Ja som traja chroba. Ja papal do piči. Ideálny terén. Počkaj, sa šmíkom ja. Tak som padal smiešne. Dobre, tak toľko asi. Není to prechádzka ružovým sadom. Asi tak. Je to freeriderová abeceda. To bolo dlhé slovo, že? Freeriderová abeceda. Dobre. Voda, pozadok, OK. prčic.